Hrad Lietava. Pripravená vizualizácia identifikuje statický problém z lepencového skalného podložia, na ktorom je založená časť hradnej kaplnky. Dochádza k postupnej separácii horninového bloku od masívu, čo sa sekundárne prejavuje vznikom a progresiou trhlín v nadväzujúcom múrive kaplnky. Najvýraznejšie sa trhliny prejavujú vo východnom presbytériu kaplnky a na južnej strane lode kaplnky. Zjavne ide o dôsledok pohybu oddeleného bloku brala. Tento proces predstavuje dlhodobé riziko pre stabilitu konštrukcie a vyžaduje odborný geotechnický zásah. Meracie body v brale boli osadené, avšak v súčasnosti nie sú funkčné a získané dáta nie sú použiteľné na vyhodnotenie aktuálneho pohybového režimu. Oddelený skalný blok má približné rozmery viac ako 4 metre na šírku a vyše 7 metrov na výšku. Jeho hrúbka je na základe meraní odhadovaná na približne 1,5 až 2 metre. Prístup na malú šikmú plošinu pod blokom a prilahlým múrivom je obťažný. Potenciálne je možný len pre skúsených horolezcov. Celý dotknutý úsek sa nachádza desiatky metrov nad strmým, zalesneným svahom. V záujme zahájenia záchrany tejto vzácnej časti hradu je potrebné navrhnúť postup sanačných opatrení a definovať jednotlivé realizačné kroky. Súčasťou prípravy musí byť aj stanovenie orientačného finančného rámca pre stabilizáciu skalného brala a súvisiace zásahy, ako aj presná špecifikácia technologického postupu a rozsahu potrebných prác. Pre dobrovoľnícke združenie na záchranu Lietavského hradu pôjde o mimoriadne dôležitú akciu. Ide o zásah, ktorý môže zásadne prispieť k stabilizácii tejto gotickej časti hradu. Vieme, že ide o náročné riešenie a preto k nemu pristupujeme s maximálnym rešpektom a zodpovednosťou. Ak sa ho podarí úspešne zrealizovať, pôjde o významný míľnik v histórii obnovy hradu.